Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a v dnešnom videu začíname, alebo teda pokračujeme v mojej sérii Minecraft Superflate. Chcem sa dostať do toho netheru a neviem ani ktorá je tá časť, lebo som si iba pozrela. Iba o tom, že čo som točila teda, aby som zistila akú verziu, lebo si pamätám, že som to hovorila v tom videu, akú verziu hrám, takže kvôli tomu som pozrela prvú časť. Fakt, som inú žiadnu nevidela, takže tak maximálne si pamätám, čo tak chcete, takže poďme sa pozrieť, čo som tam kedysi spravila, čo kedysi, však to bolo pár mesiacmi, ale to je jedno. Som tu s novým skinom, ne s novou verziou, bože, stále sme v 1.7.12, pretože v 1.7.12 funguje to spawnovanie vesníc. Bohužiaľ som tak trošku zistila, že nemám tu nainštalovanú mapu. O waypoints. Aha, je to tu. Takže to máme, dáme to do modrej a dáme dom. OK, a vždycky, keď niekam pôjdem, tak tu vidím dom. A to vyzerá oveľa lepšie, takže to tu je nice. Takže ani spawn point sme nepotrebovali, nevadí. Ideme sa pozrieť sa, ty kokos, čo tam sa vyrastlo za strom. Ja fakt stále nemôžem, ľudia. Je to fakt podľa dobe, jo. Takže skôr si to tu dneska popozerieme a v ďalšej epizóde môžete niečo očakávať, to nevadí. Tu by som mal tých villagerov, jo, mám ich tu stále, si to pamätám. Jasné, to si pamätám, že tu sme s jednou mali aj dokonca konečne glasy, takže sme mohli za emerald si vytvoriť kurňa, ej, to ja fakt už neviem ani vyskočiť, dobre. Mohli sme si vytvoriť vlastne takéto sklo, ako vidíte, neviem, či to tu je to drevo, že keď kliknete pravým, tak sa nám zmení, vyskúšame to. Ja neviem, ja som teraz, dobre, tuto to nefunguje, dobre. Ten dom vyzerá hrozne. Ja uznávam, vyzerá otrasne ten dom, ale ja si myslím, že na to, že vtedy to bola 1.12 a ja aj teraz je to 1.12, ja som vtedy moc nehrávala takto survival, takže tak. A ja si pamätám, že som sa pomýlila, že som ľuďom povedal, že stačí vám 14 obsidianu, nie, stačí vám 10 na to, aby ste si postavili portál. Ja som tam nemala rátať, to je 1, 2, 3... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 som rátala celkovo, ale stačí vám 10, jo? Ale som to rátala trošku inak. Takže toto si pamätám, to je tu kvôli zombíkom. Ešte si ideme pozrieť veci. Viem, že tu máme našu... Kde máš špeciálna čestka na veci? Je, tu je, tu je, už si ju pamätám, tu je. Tieto veci som získala od villagerov, takže tak. Poďme sa pozrieť, čo by sme tu mohli ďalej robiť, pretože absolútne neviem. Viem, že som si povedala, že sa chcem dostať do netheru a chcem sa dostať k tomu, že preskúmame celú časť sveta. Až na to, že no. Ako chcem preskúmať celý nether, keď vlastne keď sa vrátim z netheru, stále tu chcem byť a stále tu chcem vstávať a tie blbosti vytvárať. A mám jednu vec a do budúcnosti, a toto si zapíšem do hlavy, chcem z tohto spraviť, alebo z tejto dedinky, kde sídlím, počkajte, sa tam tichšie Minecraft, niekto tak neučí. Chcem si to tu proste urobiť také hradby a nejak to tu vyzerá nejako, pretože ja som fakt builder ohovne, ale myslím si, že by to nemuselo vyzerať zle. Ja sa zatiaľ zničím pár týchto mrkví, jo, toto sem nemôžem zasadiť, jak to funguje? A to mám vlastne semiačka mi vypadú, aha, no. Ja vidím, že sa to Minecraft nehralo dlho, takže ma ospravedlňte za to, keď mi to nejde, jo. 1.12 myslím a hlavne túto cíti sa fakt jak pepega teraz, keďže nedokážem úplne basic veci. Ale dúfam, že to ospravedlníte. V ďalšej časti by to už mohlo byť v pohode. Tí, čo náhodou zaujíma táto séria, že ju nevideli ako začínala, tak v popise videa máte link, alebo ako som hovorila, hneď tu napravo v karte máte link na úplne prvú epizódu, takže tak. A máme asi 3 časti, alebo 2, teraz neviem, 3 alebo 2, neviem, fakt neviem. Z tohto tu a trošku mi chýbala, tak som si povedala, vyskúšame to, skúsime to zahrať, uvidím, že či ma to začne baviť, ak ma to nebude baviť, tak to proste ukončím rovno v tomto videu. Ale úplne ma to fakt začalo baviť, začne pozerávať nejaké veci, čo sa dajú stavať a to ide v takýchto survival svetoch a chcem tu postaviť čo najviac toho, čo môžem, pretože naozaj sa tu dá všetko spraviť. Potom nemám tu normál alebo tak, pretože sa mi tu začnú spawnovať slajmovia. Takže ak poznáte nejaký game rule na to, aby neboli slajmovia, tak povedzte. Jo. No a idem sa pozrieť, či tu je vôbec nejaký villager, lebo toto vyzerá otrasne. Toto by som asi zničila. Toto by tu už asi nemuselo byť, keďže keď sa pozriem, tak toto vyzerá fakt odporne s týmto domom. Mám v pláne. Máme tu 14 skla.
Môžeme spraviť jednu vec a spravíme si skleník. Ten skleník nebude nejaký geniálny, bude skleník, ale má moja babka, kámo. Chápeš, taký basic skleník, ktorý by som aj ja v realite, kebyže mám mať skleník, tak taký si postavím proste, tak postavím, také kúpim, keby mám peniaze, takže tak, takže úplne basic skleník môžeme ísť postaviť, pretože sa fakt nudím a nemám čo robiť, teda nenudím sa, ale proste vás to môže nudiť, že nič nerobíme. Takže čo keby na toto miesto postavíme ten skleník, že by to bolo byť zaujímavé, ten skleník bude vyzerať jak taký domček, keby to niekoho zaujímalo. A nevyzerá to až tak zle, čakal sa niečo oveľa horšie, dobre. Toto sa sem absolútne nehodí. Lebo keby neviete, tak tutok budú dvere, jo? No, na skleník je hotový. Mne sa ten skleník úprimne, mne sa páči. Mne sa proste páči ten skleník. Zasekáme. Ježiš, toto není fakt? To som, ja neviem, prečo sa mi to zdá také staré a neviem... WTF? Prečo to nemôžem sadiť? Aha. OK. Divné, takže... To funguje takto, hej, tak sa myslím, že zadíme mrkvu. Je to taký mini skleníček, na budúce postavíme väčší určite skleník, toto je iba taký provizorný. Zaujímalo ma to, jak to vypadá, ale prečo tá mrkva vypadla, keďže som ju zasadila tu? Pak ma to zaujíma, keďže... Aha, tu je lepšia pôda. A tu nemôžem byť. To je veľmi divné toto. OK. A už je lepšia pôda všade. A prečo to vždy vyhodí? To je tým sklom? Ja to môžem posunúť trošku dopredu, mne to nevadí. Iba jedno, že taká istá strecha, aká bola tu, bude aj tu. OK, toto je jedine, čo mi zostalo zo skla. No, hovorím. Zostalo mi tu L. Vážne mi to zostal L. OK, ja som fakt hrozná, nevadí, zatiaľ to tu zasadíme, už mi to... WTF, čo to má? Je to furt... Aha, on to furt vypadáva, proste on tu nechce byť? Tak to nebolo tým skleníkom a ja som úplne zbytočne znižila ten skleník. To nemôže byť raz jedno video, čo sa... Ale vysvetlite mi, čo to sa tu deje? Hey, what? Ja to môžem zväčšiť tú vodu? To je tým? Ja fakt neviem. Není to tým, tak čím to je? To je záhada Minecraftu, ty koky. Ale takto, ja sa zapýtam fakt iba na video na ten kreatív, aby sme vyskúšali ten skleník a chcem iba vidieť, že ako by som ho postavil, lebo neoplatí sa mi spustiť nový svet a v ňom to proste stáva. Na čo? Takže, určite, ja som chcela spraviť vlastne niečo takéto, kebyže to môžem ukázať. A vlastne niečo takéto som chcela spraviť, vlastne takýto skleník. Fakt taký úplne easy, malinký skleníček. Taký, chápeš, taký úplne pre detičky malinký, chápeš, proste nič extra. Takýto skleníček. Skúsime tú vodu dať takto na bok a skúsim takto. No a teraz funguj. Presne takýto typ skleníku som si ja chcela spraviť, malinký skleník, tento typ skleníku, proste toto som chcela. Nechám to tak, jak to je to, proste tento typ skleníku som legit chcela, takýto skleník a pozrite, čo z toho mám. Mám z toho toto, L-ko, čo to je, povedz mi, čo to je. Pošlem túto fotku pár youtuberom a budú mi, a zhodnotia mi tento skleník, jo? Zhodnotia mi tento skleník, takže tak, ľudia, dneska je rok 2021. To vôbec je ťažké, poslať fotku nejakému youtuberovi a aby mi to hodnotil, takže tak. Ale mne sa to fakt líbí. To nevypadá moc tak dobře. Jo, ale hele, reálne, wow. Tak to je hodne unlucky, kámo. Kámo, to je najlepšie. OK, to by bolo všetko, majte sa a ahojte.